Ahoj, zdravím vás kamarádi, zálesáci a turisti. Vítam vás u nového videa, ktoré práve začína a ja práve začínam dnešnú túru. Podívame sa, kde som začal. Je to v dedine Podbranč. Časť Horná dolina. Takže začínam v Mijavskej pahorkatine a postupne sa presunem cez Biele Karpaty do Zlatníckej doliny. Mielo by to byť okolo 25 km. Dneska je mali počasí takých nejakých 28 stupňov maximálne. Sen tam je to pod mrakem, je to fajn. Budem sa priebežne rozhodovať na trase, kedy sa vlastne pustím. Budem tam viac možností. Buď by som sa zastavil podívať na rozhľadňu Uchánka nad Sobotištem, alebo vydúpem potom iným smerom, vydúpem kopec Pecková. A vlastne tak sa budem rozhodovať priebežne. Rád by som dneska takisto sa stavil ešte na Kamenej Búde, tradične, lebo trasa tá prechádza. A pozdraviť kamarádu, dať si tam nejaké občerstvenie a potom pokračovať dál. Takže kto chce, kto má náladu, nech sa vydá se mnou putovať týmto krásnym kopaničiarským krajem. Práve začíname. Ideme. Tak som prešiel samotnú hornú dolinu. Dostal som sa už mimo. Aj mimo sady. Pomaly pôjdem vchádzať do lesa. Ale značenie je tu veľmi špatné, žltá. Je to sporadicky. Hlavne tam v tej samote, tam sa to rozbočovalo, keď každé chalupy zvlášť cesta. Značení žiadne, takže hneď ze začiatku človek musí dávať pozor. No, tak som nakoniec v tej samote zablúdil. Musel som sa vrátiť, bo to ma vedlo do lesa a cesta. Chodník teda byl odbočený úplne niekde inde za nejakú chalupu. Takže som sa musel vrátiť. O tato pomaly stúpam hore na hrebeň. Vidieť hrad Branč, tady dole je tá dedina, Podbranč, časť Horná dolina. A tam sú moje ričky. A ja putujem tady týmto smerom. Tak som dorazil do samoty Dolní Kutalci. A je taká pekná studnička. Drumpálem, sklepy, chalúbky. Tak som sa vydrápal hore nad Horných či Dolných Kutalku a teraz pôjdem takto smerem na nejaké tí samoty ešte ďalší do lesa. 300 metrov je z tejto lúky do lesa, že idem na to. Tak som hore vydúpal nad Dolných Kutalku a budem takto pokračovať a tam sú Horní Kutalci. Tak, zase sa dostal do lesa. Chvíľu lesa ma, chvíľu lúka ma, samota ma. Tam na raz cesti u Poláku som sa rozhodol, teda pôjdem po červenej na Lipovú a odtad po zelenej na Peckovú. Takže uvidím, jak sa mi bude dariť. Som kúkal doma to prevýšení. Hore je to nejakých 1048 do Zlatníckej. Asi tak a dole 1052,
Takže celkom slušné prevýšenia. Dal som si nejaký pes sa tu túla, alebo co je to? Liška? Dal som si dneska úplne fungl nové trailové boty, tak som zvedavý, jak sa osvieča. Aj nové kompresné ponožky, ale tie sú echt kompresné teda, ledva som to natahel. Ale to ja potrebujem na tie moje žilové nohy. Takže uvidím zatať tie boty držia, no nemá žiadne odreniny, nic ani otlačeniny, nejsú rozchodené, ale nejak sa rozchodiť musia. Nejaká studnička. No, to je rádna studňa. Je si nabrať vodu a pizza. Tak sem hore u kadlečíkov. Tady je smerovník. Čekáreň. Tady si uvarím kávu. Také to sú tu nádherné výhledy. Lipová, Kadlečíkovci, 470 metrů. Spravím si kávu v čekárni a potom půjdem po zelenej na Peckovu 30 minut. Jdem si tady na zastávky spravit kávčo. Nádherný kraj. Super. Jen vzadu je veľká javorina. Tam je rozhledňa. Chvíľu pôjdu tady po asfaltke. No, chvíľu. Tak som si spravil kafe break pri tejto autobusovej zastávke s parádnymi výhledami. Takto si tady vychutnávam kávičku s takýmto pozadím. Mijavsko-Vrbovským a Kopavnicama. Na Peckovú to ide chvíľu takto, po asfaltke. Tam oproti je hrad Branč. Ten kúželový, ten holen kopci. A tady políčka po žatvě, nabalíkovaná sláma. A bude za chvíľu odbáčať a šlapať hen tam hore do toho kopca na Peckovú. A toto je spätný pohľad, odkiaľ sem došel. A úplne dole, ze spodu, spod hradu. Tady je tá zastávka, jak sem si robil kafe prestávku. No. A teraz už idem stúpať hore na Peckovú. Už sa pomaly blížim k vrcholu Peckovej. Tale dole je pod náma cesta. Tam sú vzadu Malé Karpaty. Jen tam je vidieť Kunovskú priehradu, Senicu. Tam vrch Havran a ja už som úplne na vrchole kopca Pecková, 576 metrů nad morem. A budem pokračovať po zelenej smer Chvoľnica, Šiflovci,
To je hodinu 30. A tam sa napojím potom na další značku. Smer Kovalovské lúky a Zlatnická dolina. No, úžasné výhledy, úžasné. Škoda, že nemám ze sebou drona. Veľká javorina. Nádhera. Podívame sa, či tu je vrcholová knižka. Niečo tam napíšem a poputujem dál. Jen tam hore oproti je Žalostina z rozhledňu. Tady dole Vrbovce. Ja takto schádzam z Peckovej. Tak už som zas počase v lese, schádzam z Peckovej, stále strácam výšku, ktorú potom budem môcť zas nabrať. Tu je aj lavička, a majú toto nádherné výhledy. Do doliny Chvojnice a protilehlých kopcú. Tam sa musíme dostať na druhú stranu. Klesám nížej a nížej, úplne až dole. Do dediny. Ak sem dorazil Chodúrovcom, 290 metrov nad morem, to sem dobre sklesal. Ten tam z vrchu, z tých kopcov. No a pôjdem pokračovať. Chvojnica Šiflovci. Necelá hodina. A ideme tady. Týmto smerom. No tak toto je dobré. Značka vede tady cez tento ohradník. Elektrický. Jakože, ktorý sa tam dostanem. Ani tam sa to nedá obejť, tam je. Môžem to musieť nejak najít. Takže som to neriskoval. Cez ten ohradník elektrický, ale ten kopec sem podešel ku nejakú polní cestu a teraz tady po tejto by sem sa měl znovu napojiť na zelenú značku. Dúfam už teda, že budem mimo toho ohradníku, lebo už to tady nejak špekulovať hore dole to sa mi nechce, lebo to tu ohradníky sú kolem dokola, takže by sa zešlo asi buď dohodnúť, nech tam púšťajú turistu cesto, alebo to preznačkovať. Kravičky sa tu pasú. Že ja pokračujem tady hore. Niekde tam nájsť zelenú. No, tak som si moc nepomohol s tým, že som ten ohradník podchádzal. Mohol som klidne ísť cesto bík, že tu není. Sú tu len krávy. Nakoniec som si to tady musel odvadiť a ísť stejne cesto, ešte že išiel okolo taký pán a že mi povedal, že to proste, že sa dá cesto chodiť. Že stačí, keď si to odvadím, ten elektrický prúd a môžem prejsť. Takže už pokračujem ďalej po zelenej. Tak za mnou je kopec Pecková. Konečne som sa nejak cesty ohradníky predrav na zelenú, ale ani sa nemôžem moc kochať. Musím si hľadať pod nohy, pretože tady je všady kravíncu. Chodník tady je absolútne nevyšlapaný. Toto je akorát tak do krížem krážem. Od krajav dochodené. Sem tamto samý suchý strom, na ňem nejaká značka. Ale to je fakt. Značení za všetky drobné.
teraz človek dojde k jednému stromu na kilometri a kady dal, keď není vyznačená značka tady nikde, ani vyšlapaný chodník. Fú. No. Hne ďalší strom. Tak snad pôjdem tým smerom. Tam pod tým stromem ležia daňci. Stádo, samica aj samci. Idem dobre. Je tu zelená. Budem pokračovať. Tam dal pohrebenie zase dole. Tady sú také samoty roztrúsené. Jen tam hore žalosti nás rozledňujú. A ja pokračujem tady. Tak som sa konečne vymotal z toho ohradníku. Želesti nás rozledňu. A klesám zas z hrebenia dole. Do ďalšej doliny, do ďalších samot. A potom budem opäť stúpať. Čiže je takto dobre pod mrakem, ale aj tak človek sa dobre spotí. Tak som dorazil do chvojnice u šiflovcov. A ja teraz pôjdem po žlutej. Hodina na Kovalovské lúky. Áže pohoda. Tam si možno už niekde po ceste spravím aj obied. Takže putujem tam hore. Tým sadem do toho lesa. Tak nechávam za sebou už chvojnicu u šiflovcov. Je hore rozhľadňa na Žalostinej. Pokračujem smerom keď ten les. Idem teraz takúto pohodovú lesnú cestu po žltej a pomaly sa blížim k rodným chotárom skalickým. Majte až sa vyšvihnúť hore Kovalovskými lúkama a sem na kamenej búde. Tam si tam birela a jen to tak zašumí. Keďže už bude pomaly 1 hodina a som zvyknutý jesť o 12, medzi 12 a 1, tak musím si tu spraviť obed. Tady sú nejaké porezané také klády a skúsim si to tady nejak tak spraviť. Spraviť si tady polievku a druhé jídlo dehydrované. Tak dneska budem testovať novú dehydrovanú stravu od spoločnosti Propřátelé SRO Česká republika. Toto mám polievku, česnečku s medvedím česnekem. A druhé jídlo bude frankfurtské risotto. Je to všetko po jednej porcii.
kupoval som to v obchode. Niečo z prírody, alebo jak sa to volá, už ani neviem. Alebo do prírody, z Považskej. Není to ani nejak drahé, uvidíme, jak to bude chutiť. Ideme na to. Polievku už mám za létu, som na ňu zvedavý, aká bude. Dneska som si nebral ani žiadnu sol, tak dúfam, že to ani nebude treba. Podívame sa, jak to je husté. Je tam nejaká rýžový kuskus tam, takže to môže dobre zahustiť. Tak tá polévečka je fakt echt hustá. A musím povedať, že velice dobrá, výraznej chuti, že tam mohlo byť trošinku viac vody. Lebo už tam potom tá súl trošku taká je výraznejšia, ale tie koreniny, všetko, fakt takúto polévku som ešte nejedel zdehydrovaných, ani z nejakých vitaní alebo nejakých knorú, z ničeho takového. Toto vidíte, že toto je ručná práca. Domáci výroba. Fak dobrá, veľmi dobrá. Tady už si varím risotto. Deset minút sa to má povariť a ešte potom 10 minút nechať postáť. Patrí tam ešte aj olej na opražení trošku, ale kašľať na to. Nasypal som to tady do hrnku, zalil vodu a nech sa to varí. Je to fajn. Tak sa poďme podívať na to risotto. Společne, jak to vypadá. Vypadá to zaujímavé. Ochutnáme, čo už to je. No ešte chvílečku. Chvílečku sa tu musí ešte naležať. Teda ale je to výrazná chuť. Papriková. Aj pikantné to je. Ale je to čisto vegánske. Aj tá polievka byla vegánska. Hodne ostré. Potom sa bude piť. Tak som sa najedel a presne o 2 hodinách som vyrazil a pokračujem dál. Smerujem na Koválovské lúky. Ale najprv bych mi vyto kolo takovej chaty alebo samoty. Karlíček. Niekedy je písané králíček, niekedy je písané karlíček. Tak ešte okolo bych mi vyto, než začnem stúpať na Koválovské lúky. A potom už na Kamenej búde si spravím prestávku, dám si kávu, niekedy alko pivo, dobijem energiu a poputujem dál smerem do Zlatníckej doliny. Chvíľu zase idem takúto lesnú spevnenú cestu. A za chvíľu sa zase z ní odbočí do lesa na miechší terén. Tak sem na kóte králíček. Tady je písané králíček, v mapách je aj karlíček. Všelijak to tam je dokomolené, ale však to je jedno. 417 metrov. Ešte sklesám nieco dole. A potom už bude asi posledné dnešní stúpanie hore Koválovskými lúkami. Na čupy dneska nepôjdem, byl som tam minule, takže ty vynechám.
Tak toto je tá samota, králíček. Uprostred ničeho. Uprostred divočiny. To je další obzrití za sebou. Tady jsem prešel. Pomaly se posúvam po Koválovských. Tu taký kúsek lúky. Teraz zas lesem. A tak sa to bude strídať až na vrch. A tu tragicky zahynul 25.78 Pavol Páník. Kto ví, co sa mu stalo. Keby niekto z vás vedel, napíšte mi do komentáru pod video, či to byla nejaká nehoda pri rúbaní dreva. Odpočívaj v pokoji. Tak už som vyšiel z lesa a pomaly sem na vrchole Koválovských lúk. Jen tam prede mnou, pod tým dubem, tam je ten seník s tú lavicu a stolem, kde som byl minule. To som išiel takto ze spodu Rakovej. A teraz idem takto po žltej z tejto strany. Chuj. Teším sa na Birela na kamenej búde. Tak ja idem henotať z tej strany Koválovských lúk cez ten ohradník. Tady som išiel minule, Raková dolina. Tady je ten smerovník a hore je už ten seník s tým odpočívadlem pod tým dubem. Takže smerujem úplne za chvíľu sem na vrchole tých Koválovských lúk a o tom už ma čaká iba klesaní. Tak už mám Koválovské za sebou. Ani som sa tam nestavoval. Tam už byli nejakí cyklisti na dvoch místach. Až štrádujem si to po tejto lesnej ceste. Najprv k prameniu Zlatnického potoka a potom už k kamenej búde. Tak už sem tady pri studničke, vlastne to je prameň Zlatnického potoka. Doberiem si vodu, abych ešte miel na dom do Zlatníckej. A hen tam pode mnou už je kamená búda. Takže tam si dám už občerstvenie a prestávku. Idem si nabrať vodu. Tak už opúšťam kamenú búdu. A sem si tam kávu s tvarožníkem. A dva birele. Pokecal sem tam s chatarama. A ešte tam s jedným steskařem, co tam došel. Ze psem. Tak, a idem dál. Smer Zlatnícká dolina. Ak už pomaly klesám. Posledné výškové metre z Dupocen do Zlatníckej. A uvidíme, otáte, ak sa dostanem potom. Záleží, koľkej tam dorazím. Nejakej pôl hodiny bych tam mohol byť.